Dosť často omielané trolovacie je tu, že Rusi sú pod strachom, Rusov sa treba bať. Málo kto ale vie, kde to pramení. Poďme sa vrátiť do obdobia ešte španielských vojen o dedičstvo, španielský trón. Súčasne prebiehala i Severná vojna, rok 1700-1721. Vojna medzi Ruskom na čele s Peterom Veľkým a Švédskom. Bol to boj o geopolitický prístup k Baltickému moru. Inak, veľa sa tu rozpráva o Rusku, o tom, že prečo sa neprestávam do Ruska a prečo vlastne nerozprávam tu Rusky k vám. Priatelia, Peter Veľký bol veľký adorátor francúzskej diplomacie a on zaviedol veľkú premenu ruskej spoločnosti, tej vysokej spoločnosti, kedy bolo vtedy bežné za Petra Veľkého, že všetci sa medzi sebou rozprávali francúzsky. Bolo to pre nich také vznešené iné a hlavne preto, že im nerozumel plebs. Takže všetci šlachta, duchovenstvo, myslitelia rozprávali po francúzsky, takže nie po rusky, po francúzsky sa budeme rozprávať, dobre? Takže Severná vojna je konfliktom medzi Ruskom, na ktorej strane stálo Polsko, Dánsko a Sasko. Sasko preto, lebo polský král bol zo Saskej dynastie a na strane Švédov boli Angličania a Holandiania. Bol to konflikt, kedy raz prehrávali Rusi, potom zase vyhrávali, bolo to veľmi preskupené. Až kým Švédi neprišli s myšlienkou tajnej zmluvy medzi Osmanskou ríšou, Osmani potom napadli z juhu Petra Veľkého. Peter Veľký prišiel pred veľkú dilemu. A to, či obetuje juh Ruska, alebo sever. Vybral si juh a vybral sa bojovať veľmi urputne so Švédmi. Bola to asi jeho dobrá taktika, keďže v roku 1714 boli Švédi veľmi ťažko porazení. Od tohto obdobia, od roku 1714, sa dá hovoriť, že v Európe sa začali všetci, ale že všetci báť naozaj Ruska. Takže tento dátum si zapamätáme, keď chceme tvrdiť, že všetci sa boja Ruska, tak je to od tohto dátumu. Nie je to adorácia, je to proste historický i diplomatický fakt, ktorý je dosť často prezentovaný aj v akademickej literatúre. A treba si povedať, že bol uzavretý mier a po tomto mieri Rusko vychádza ako mocnosť prvého stupňa a Švédi sa stávajú až mocnosťou druhého stupňa. Prichádza obdobie, kedy Rusi majú po prvý raz v histórii obrovský vplyv na dianie medzi európskymi mocnosťami a tu získavajú to, čo im teraz všetci vykrikujú, že majú vplyv na všetko. Práve toto si zapamätajte, obdobie Severnej vojny, kedy Rusi na čele s Petrom Veľkým vyhrali nad Švédmi.